Chcem vám predstaviť moje ďalšie škorpióny, ktoré chovám, a to je Titius ecuadorensis, aby som bol presný. Tu máme prvý kúsok. To je samček toto. Samička je širšia a o niečo väčšia a je preto širšia, lebo čaká bábatka. Za chvíľu vám ukážem aj tú samičku. No, tu máme samičku, ako vidíte. Ako sami vidíte, je o moc širšia a väčšia ako jej kamarát samček. Ináč je to toxický významný druh, ktorý žije v pralesnom poraste, takže potrebuje dosť vysokú vlhkosť ku svojmu životu. A tento druh je z môjho pohľadu veľmi, veľmi krásny. S tými pásikmi na chrbáte a telsonom zakončeným, ktoré je sfarbené na čierno alebo na tmavo. Ináč na ich chov používam lignocel mierne navlhčený. Ako ukrytý sa väčšinou používa korkové kúsky dreva, alebo kôry teda. Ja momentálne také niečo nemám, tak som im zatiaľ dal tieto polovičky z kvetináčov plastových a zalezú úplne dozadu v tom kvetináču a ešte sa mierne zahrabú tým vlhkým substrátom. Je to veľmi krásny druh, ktorý, ale ako som už spomínal, je toxicky významný, takže nebol by som nadšený, ak by som raz v budúcnosti bol pichnutý týmto druhom. No, samička objavila druhý úkryt, tak sa doňho zberá a schováva sa pred našou kamerou a pred celým svetom. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a teším sa na prezretie ďalších mojich videí.